Dnes vám ukážem pre mňa tú najchutnejšiu zeleninu, ktorá veľmi chutí aj mnohým deťom a samozrejme je aj veľmi výživná. Ide o výhonky keľu, ktorý bol zasadený na jeseň a ktorého listy boli oberané celú jeseň, zimu a skorú jar. Za mňa najchutnejšie jak listy, tak výhonky sú z toskanského keľu, zvaného aj Cavale Nero. Výborné sú ale aj výhonky z kučeravého keľu, jak zeleného, tak fialového. Výhonky všetkých rastlín z kapustovitej čelade sa môžu konzumovať, takže ide o výhonky keľu, kapusty, brokolice, karfiolu, kalerábu, reďkovky, reďkve, horčice, žeruchy a rukoly. Tu je ukážka výhonkov ružičkového keľu. Okrem vlákniny, antioxidantov a vitamínov obsahuje aj bielkoviny a minerály. Po zbere hlavného kvetu brokolice začne rastlina vytvárať nové chutné výhonky. Na tejto rastline hlavný kvet síce neprežil mráz, ale na jar rastlina ožila a začala tvoriť krásne a zdravé bočné výhonky. Kto by si výhonky zamiloval, môže si vysadiť aj tzv. Fialovú výhonkovú brokolicu, ktorá netvorí jednu veľkú hlavku, ale viacero drobných výhonkov. Môže sa sadiť buď v apríli a zbierať od septembra do zimy, alebo sa vysadí v auguste a zbiera sa od marca do júna. Ešte je potreba zmieniť jednu podstatnú výhodu všetkých výhonkov. Čím viac ich oberáme, tým viac rastú, a to až do konca júna. Potom môžeme na ich miesto vysadiť iné rastliny alebo nechať rastlinu vykvitnúť a nalákať tak užitočný hmyz, či dokonca môžeme počkať do augusta a pozbierať si vlastné semienka, pokiaľ máme vedľa seba aspoň 5 rastlín, aj keď úplne ideálny počet je 20. Ja mám výhonky najradšej surové, ale môžu sa pripraviť aj na pare, na panvici s cesnakom a olejom, alebo ich môžeme použiť do polievok a omáčok.